pokus na soutěži v branži. Dámy a páni, dunajský kvartou muži. Máme ho čertovaných, tak opäť pozrime, ako zvládnu základňu oni. Košík trošku taký neistý, ale je tam, takisto rozdeľovať zostal čertovaný. Škoda, pretože ten ľavý terc sa nepodarilo zostreknúť vodu v kadi. Sme už minuli, za tento pokus žiaľ budeme musieť zapísať to nešťastné MP. Nedokončený pokus. Tak vpredu poprosíme, dajte terč, zhodzte terč, ale z prednej strany, aby sme videli, že terč funguje. Takže rozhodca by ho mohol zopnúť, ale zpredu, hej, poprosíme. Ale áno, tak, všetko je v poriadku. Ešte si dajme informačne ten čas, ktorý sme zostrekli na pravej strane, ten by bol 20:25, to by bolo veľmi pekne, ale žiaľ, videli sme, že ľavá strana nie a nie sa zapnúť, prúdnica prášila veľmi, takže za pokus budeme musieť zapisovať to MP.